Marek, ponov! Dobrá! To je ono! Padalo! Tíne, my by sa báli z dosť. Dobrá, dobrá! Rádi to! Pozor za tebu! Ide mi ešte! Dáš mu osi! Poď po čare, Paťu! Tam nie, tam nás bude v kanci, kde to takú, čo kanec odletel. A ideš! Ivej za ňu ešte, Ivej do neho, dobre! Na zem.